automobilový priemysel schytáva v poslednej dobe jednu facku za druhou. Na nové auto sa čaká rok, v niektorých prípadoch dokonca dva. Ceny palív neustále rastú. Asi aj pre nás dozrel čas rozšíriť portfólio, pozrieť sa aj po inom segmente, v duchu trailera na najnovšie pokračovanie akčnej série Rýchlo a zbesilo. Na bicyklo, v mojom prípade zbesilo a zadýchano. S môjim presedlením na nový segment to zase nie je také horúce, nebojte sa. Rád testujem všetko, čo má kolesa, všetko, čo je nové, ale na testovanie bicyklov potrebujem ešte trošičku dobrúsiť kondíciu, teda viac ako trošičku. No a kým žijem, dýcham a mám ešte na benzín a naftu, budem jazdiť tak dlho, ako sa len dá, minimálne dovtedy, kým sa budú robiť také autá ako Škoda Kodiaq RS. Náš videotým oblieka nemecká značka Camel Active, inšpirovaná cestami. Po sérii elektrických a zástrčkových aut pokračujeme v poriadnej dávke oktánu pre klasických petrolheadov, takže držte sa, ideme na to. Pokiaľ sa vám toto video bude páčiť, budem rád, ak nám dáte like, ešte viac ma potešíte odberom nášho YouTube kanálu, pokiaľ ste tak ešte neurobili, pretože tým priamo podporujete našu prácu. Najväčšou zmenou v rámci faceliftu modelového radu Kodiaq prešla práve vrcholná športová verzia RS, ktorá kompletne vymenila motor pod prednou kapotou. Pôvodný naftový 2-liter biturbo nahradil benzínový preplňovaný 2-liter TSI Evo s rovnakým kódovým označením, aký nájdete pod prednou kapotou v Volkswagenu GTI a v ďalších športových modeloch koncernu Volkswagen. Výkonovo si nový benzínový 2-liter v porovnaní s naftiakom polepšil len minimálne o nejaké 4 kW, 5 konských síl. V krútiacom momente sme klesli na 370 Nm, ten výkon je 245 koní, čiže 180 kW, ale čo sa zásadne zmenilo, novým motorom a prevodovkou sa zásadne odľahčila predná časť auta. Motor je ľahší o 60 kg a nová prevodovka súvisiaca s benzínovým motorom je ľahšia o 5,2 kg. Rozdiel 5 konských síl vo výkone medzi naftovým biturbom a benzínovým 2-litrom nie je zase taký veľký. Oveľa citeľnejší a zásadnejší rozdiel robí hmotnosť, odľahčená predná časť o 65 kg, keď spočítame motor aj prevodovku. Pri SUVčku kompaktnej veľkosti ako je Kodiaq, tých 65 kg musí byť cítiť a ja vám garantujem, že to cítiť naozaj je. V zákrutách je auto menej nedotáčavé, menej ho vynáša, menej pôsobia na predok odstredivé síly, čiže celkovo aj spoza volantu pôsobí ľahším, lepšie ovládateľným dojmom. Druhý zásadný rozdiel robí iný priebeh výkonu. Benzínový motor je z princípu točivejší a tento konkrétny 2-liter je nádherne pružný. Ťahá od 1500 až do 5500, prípadne 6000 otáčok. Plynulo neustále jeden nádherný, krásny ťah. Na druhej strane ale treba povedať, že tento motor nie je nastavený až tak výbušne, ako poznáme jeho charakter z iných 300-koňových verzií tohto agregátu. Evidentne sa tu počítalo s tým, že je to SUVčko, rodinné SUVčko a jednoducho ten nástup výkonu, to zrýchľovanie a celková dynamika je trošku plynulejšia, lineárnejšia. Auto je nastavené kultivovanejšie, čiže nedá sa povedať, že by to bol SUVčkový trhač asfaltu vyslovene. Športovec. Hlavným dôvodom tejto zmeny sú emisie, predsa keďže naftový 2-liter biturbo by to už emisne nebol schopný dávať. Zámerne som opäť zvonka hľadal rozdiely medzi RS-om a Sportlinom, ktorý som testoval nedávno v čiernej farbe, teda v čiernom prevedení a s naftovým 2-litrom a opäť mi to pripomína hľadanie ihly v kope sena, ako v prípade nejakú kupe.
ale pár vonkajších detailov sa predsa len nájde. Opäť v spodnej časti predného nárazníka, ktorý je v detailoch iný, trochu agresívnejší, ale zvyšok auta je úplne identický so Sportlinom. Vrátane všetkých ozdobných lištičiek a lemov streknutých v čiernej farbe. No a RSO spoznáte aj podľa klasického emblému. Tentokrát hrdo na čelnej maske aj na zadnom veku a so správnou červenou farbou. Nie zelenou, ako v prípade Enyaqu Coupé. Podobne ako Enyaqu Coupé RS a jeho benzínový brat Kodiaq RS má v štandardnej výbave LED Matrixové svetla, ale bez svietiacej masky. LED Matrixové svetla chválim, svietia výborne, perfektne osvetľujú priestor pred autom a veľmi pekne tiež tieňujú objekty v protismere. Nechybajú hmlovky, tie sú ale zapracované v hlavnom svetle v hornej časti a teda svietia zhora dole, nepodsvecujú hmlu zo spodu, nie sú v prednom nárazníku, čo je trošku na škodu. Naše auto jazdí opäť štandardne na 20-palcových kolesách, my máme ale disky bez tých plastových aerodynamických krytov, čiže krajšiu verziu diskov. A vzadu spoznáte Kodiaq RS podľa chromových koncoviek výfuku. Nie sú to fejky, ale reálne lemy, reálne koncovky výfuku, pretože výfukové rúry končia vnútri. RS sa štandardne využíva pohon 4x4, čiže je to štvorkolka. Keď už som načal tú štvorkolku, tak na jazde, na tom, ako auto sedí v zákrutách, ako sa správa, ako fantasticky drží, aj keď pritlačíte plyn v zákrute, tak tu cítiť aj tú pomoc práve pohonu 4x4, najmä keď sa to preladí do športu, kde cítiť, že viac posiela krútiaceho momentu, tak ako to býva v koncernových autách zvykom, čiže k tej agilite, k tej ovládateľnosti má čo povedať aj štvorkolka v športovom režime. Prevodovka radí rýchlo, hladko. My s Dávidom máme dokonca pocit, že softverovo je ešte lepšie odladená než napríklad v Taraku FR. V jednotlivých režimoch, či už keď pridáte plyn, alebo začnete sa hrať s pádlami, začnete radiť pádlami pod volantom, že ochlp malinko radí pružnejšie, rýchlejšie reaguje, ale možno je to len náš pocit. Celkovo musím povedať, že veľmi pekne zladené auto. Netreba považovať Kodiaq RS za vyslovene športiak, za športové SUV, je to skôr taký pekný vrchol ponuky modelu Kodiaq, auto rýchle, komfortné, v ktorom sa úžasne hltajú dlhé kilometre, stovky kilometrov a zase, keď na to príde, tak viete sa v ňom aj dobre povoziť. Zatiaľ čo iné verzie benzínových motorov TSI patria medzi úspornejšie, ale teda majú povesť úsporných motorov, aj v prípade 190 koňového 2-litra TSI. Tento motor je trošku iná liga, nielen po dynamickej stránke, ale tiež po stránke spotreby a apetítu, pretože počítať musíte minimálne tých 90 litrov. Ja som s týmto autom absolvoval dve dlhé trasy okrem Chorvátska aj služobku do Nemecka. Musím povedať, že v tomto aute necítite únavu, necítite tie kilometre. Neviem, vďaka podvozku, vďaka odladeniu celkovému tohto auta, ale aj vďaka sedačkám, ktoré sú pohodlné, komfortné, veľké a primerane tuhé, že držia telo svieže aj po niekoľkých hodinách. To dlhé cestovanie a využívanie tej dynamiky si potom zapýta niečo na tom apetíte. V Nemecku som mal spotrebu do 10 litrov. Aj dlhodobý priemer v tomto aute svieti 10,7 za uplynulých niekoľko tisíc kilometrov. Čiže tú zdravú desinku musíte počítať, keď tomu začnete viac nakladať, viac to naháňať. No teraz pri nakrúcaní prejazdov, ako si to tu užívam, tam svieti spotreba 16 litrov. Čiže niečo tu bude stáť. Nie je to tá spotreba, akú mal 2-liter biturbo v predošlej RS-e, pred faceliftom, v naftovej verzii. Ale zase je to iné vozenie, iný pocit a mne osobne sa táto benzínová verzia páči určite viac aj za cenu vyššie spotreby, vyšších nákladov na palivko.
Škoda Kodiaq RS je SUVčko, v preklade športovo-užitkové vozidlo, preto som tentokrát nakrúcanie testu prepojil s pohybom na čerstvom vzduchu. S bicyklovačkou spolu s kameramanom sme využili prvé teplé jarné dni, vyrazili do Chorvátska. No a presne o tom Kodiaq RS je. Jeho kufor zhltne množstvo batožiny, v pohodlnej kabine sa luxusne prepravia 4 dospelí na dlhé vzdialenosti, keď sa potlačíte vzadu traja, tak aj 5. V prípade, že si doplatíte 7-miestnú verziu, tak môžete na krátke vzdialenosti vzať aj bratrancov, sesternice, kamarátov a z Kodiaqa môže byť dokonca rodinný van. Na ťažné zariadenie zavesíte 4 bicykle, zvyšné dáte na strechu, doplníte strešný box. Aj s takto ovešaným Kodiaqom RS sa dokážete veľmi slušne povoziť, keď vás diaľnica vypluje na takejto krásnej primorskej zatočenej ceste. Len pokiaľ máte v rodine alebo na palube žalúdkovo slabších pasažierov, poistil by som to kinedrilom, pretože aj s takto naloženým Kodiaqom sa dá veľmi slušne povoziť. Jeho podvozok je na to pripravený, je dobre vybavený a motor preplňovaný benzínový 2 liter má tiež veľmi slušnú porciu šťavy. Veľmi sa teším, že v praxi som si vyskúšal aj život SUVčka s nosičom aj s dvomi bicyklami vzadu. Zámerne som vzal nosič len na 2 bicykle, mohol som zjať na 3, ale toto je kompaktnejšia verzia, ľahšie sa s tým manevruje, parkuje, otáča, aj odhaduje vzdialenosť. Chválim, že Kodiaq je taký široký, lebo aj veľký elektrobajk minimálne vlastne presahuje obrysy auta. Za ďalšie, na spotrebe absolútne necítim, že nosím vzadu 2 bicykle, alebo že to auto je vzadu zaťažené, že je tam nejaký prívesok, pretože bicykle sú schované vlastne za autom v tzv. Aerodynamickom tuneli, čiže na spotrebu to má minimálny, až si dovolím povedať, že žiaden vplyv. Rovnako to necítite na jazdných vlastnostiach na podvozku, pretože principiálne to auto je mohutné, dlhé, dlhý rázvor, ten podvozok je stavaný na záťaž a absolútne nič mu to nerobí. Dokážem si užiť tieto okresné cesty, ako keby som vzadu ani nemal nič zavesené. V tomto je to super. Keď by ten nosič už bol dlhší, 3-4 bajky, už by tá manevrovateľnosť, ten odhad vzdialenosti za autom by bol už trochu komplikovanejší, ale stále preferujem skôr tento nosič, pretože je to maximálne praktické. Tie bajky sú tam pohodlne, bezpečne ukotvené, kedykoľvek sa dostanem do kufra, vieme manipulovať s technikou, s batožinou, aj tu medzi autom a bicyklami sa tam hmestím, takže keď sa to odklopí samozrejme, z môjho pohľadu určite lepšie riešenie ako voziť bicykle v interiéri, viem, že mnohí to preferujete. Určite mnohí máte zase iný názor, ale pokiaľ berieme do úvahy elektrické bicykle, ktoré sú samotné dosť ťažké, robustné, ťažko sa kotvia v interiéri, toto je za mňa lepšia alternatíva aj z pohľadu toho, aby sa interiér nepoškodil. Škoda je úzko spätá s cyklistikou, s bicyklami, nielen z pohľadu rodinného charakteru značky a teda aktívneho využívania voľného času, ale tiež po profesionálnej stránke, pretože už dlhé roky sponzoruje Tour de France a na Slovensku máme dokonca vlastný cyklistický škodovácky seriál. Volá sa Škoda Bike Open Tour a aktuálny ročník štartuje už čoskoro 21. mája v Rajeckých Tepliciach MTB maratónom, ktorého sa môžete zúčastniť aj vy. V krátkosti si predstavme aj nosič na bicykle, ktorý som použil v tomto teste. Ide o nosič značky Carface. Je to vlastná značka spoločnosti Autokelly, známeho dodávateľa náhradných dielov a príslušenstva pre autá. Necháva si ho vyrábať na Tajvane, čiže značka Made in Taiwan. No a už podľa jeho robustnej konštrukcie vidíte, že ide o nosič na 2 elektrobicykle s nosnosťou až 60 kg, čiže elektrobajky v tomto prípade môžu mať až 30 kg. Väčšinou vážia tieto bicykle od 22 do 28. Elektrobicykel Wire Pro od spoločnosti CTM, ktorý testujeme, má necelých 24 kg, presne 23,8. Mne sa na tomto nosiči veľmi páči, že je kompaktný. Mal som tu čest ho skladať rovno z krabice. Podľa návodu sa veľmi neorientujte.
treba použiť sedliacky rozum, lebo je to tam nakreslené rôznym spôsobom. Dobre, takým tu sa odisťuje špezetka. Au, pozor na prsty, áno. No a odistíme brzdy, aby sme mohli sklopiť ramienka. Mimochodom, tu sa ešte upravuje výška. Podľa toho, aký veľký bajk máte, aby ste ho vedeli týmito ramenami ukotviť. Takže jedna strana, druhá strana. Tak, pekne to zapasuje do seba toto. Zatiahneme. Spevníme gumičkou. Z jednej strany, z druhej strany. Elegantne. Ako vidíte, ide o veľmi kompaktný balíček, ktorý potom môžete posúvať po koliečkách, po zemi, v garáži, alebo si ho uložiť do batožinového priestoru, keď napríklad vezete bicykle do servisu. Potom celý deň budete v práci, viete, že ten nosič vám bude zavadziať, viete ho vložiť do kufra. V tomto konkrétnom aute zaberie len polovicu objemu batožinového priestoru, alebo teda polovicu úložnej plochy, pretože ten objem je v podstate väčší, to si môžeme ukázať. Pozrite sa na to. Hop. Veľmi elegantne a zaberá presne polovicu úložnej plochy. Ťažné zariadenie je elektronicky vysúvateľné ako u väčšiny koncernových modelov, len ho treba potom doťuknúť, pri zasúvaní zase zakopnúť do pôvodnej polohy. Využíva sa nielen na prepravu bicyklov, zhora znesie záťaž až 100 kg, ale veľa ľudí samozrejme rozmýšľa aj nad potiahnutím nejakého karavaníku alebo vozíka s koníkmi. V tomto prípade záleží od toho, v akej výbave auto máte, či 5-miestne alebo 7-miestne. 7-miestna verzia potiahne dvojtonový brzdený príves, 5-miestna až 2,5 tony. Kodiaq RS sa štandardne dodáva len s adaptívnymi tlmičmi, kde máte 3 prednastavené stupne, prednastavené možnosti prúženia, komfort, normál a šport, teda nie je tu podvozok s plynulou meniteľnou charakteristikou, ako to poznáme z niektorých koncernových modelov. V komforte je to auto krásne plavné, komfortné, ale viete to využiť a ja to využívam vyslovene na rovnom hladkom asfalte, pretože ak si zapnem komfort na slovenských cestách práve v kombinácii s veľkými 20-palcovými kolesami, ktoré sú tiež súčasťou štandardnej výbavy v prípade Kodiaqu RS. Tie 20-palcové kolesa sú už veľká hmota, veľká masa, ktorá keď sa na nekvalitnom povrchu rozvibruje, roztancuje, tak tie tlmiče v komfortnom režime to majú problém trošička spracovať, už nemajú nad tým takú kontrolu, taký nadhľad. Preto na bratislavských a slovenských cestách podľa mňa najlepšie pasuje tomuto podvozku s veľkými kolesami režim normál, teda ten zlatý stred. Veľmi pekne majú pod kontrolou tlmiče kolesa aj v režime sport, ale zase vtedy už to auto je tvrdšie a na nekvalitnom povrchu na niektorých druhoch slovenských ciest až pri veľmi uskákané. Do športu si to dávam práve tu na ostrove, kde je krásna, hladká, nová cesta, kde si viem vychutnávať tú dynamiku, dĺžku rázvoru a to, ako to auto sedí, ako kopíruje povrch. Tu je ten športový režim tak akurát, pretože krásne stabilizuje karosériu, krásne držia tie tlmiče náklony pod kontrolou. Aj by mohli ešte viac, na môj vkus, ale zase máme obuté zimné pneumatiky, netreba to preháňať. Je to rodinné SUVčko, takže treba sa držať na úzde. Kodiaq RS je najkomfortnejšie odladený aj v porovnaní s koncernovými súrodencami, napríklad Tarakom FR alebo s Tiguanom Allspace. Zásadný rozdiel medzi Kodiaqom RS a Tarakom FR je napríklad v tom, že zatiaľ čo Kodiaq má v štandardnej výbave adaptívne tlmiče, Tarako má športový FR-kový podvozok, klasicky mechanický a za adaptívne tlmiče sa pripláca. No a Tarako už z princípu je naladené tvrdšie, atletickejšie. Dávidovi sa Tarako podvozkovo viac páči v FR režime. Ja zase tým, že som už staršia generácia, tak preferujem predsa len trochu viac jazdného komfortu a mne v podstate viac vyhovuje Kodiaq. Kokpit klasického Kodiaqa vo verzii RS ozvlášňuje niekoľko športových detailov.
prvom rade prešívanie červenou niťou, ktoré hneď pôsobí oveľa hodnotnejšie, až luxusnejšie, dovolím si povedať prémiovo. Červenou niťou je obšitá palubná doska, sedačky, manžeta radiacej páky, aj volant. Trojramenný športový volant bol v podstate prevzatý z Octavie, vrátane týchto otáčacích a stlačacích čudlíkov, tlačidiel, ktoré ja osobne nemusím, ale zatiaľ som sa nestretol s tým, že by sa to v nejakom aute rozpadlo, takže zatiaľ to drží. A pravidelne ich využívam hlavne na pridávanie hlasitosti, pretože tento infotainment systém, aj keď tu máme najvyššiu verziu infotainment systému, hlasitosť na displeji sa pridáva len ťukaním do plôžky, no a toto ja osobne nemusím, toto mi vadí, pretože aj ten displej nevždy reaguje. Dobre, radšej klasický haptický ovládač. Páči sa mi stredová konzola, ja veľmi ľúbim túto stredovú konzolu v Kodiakoch, ktorá má šikmý sklon, je to natočené na vodiča, veľmi dobre v dosahu, ergonomia pracoviska vodiča je na jednotku, opäť zachované tlačidla, všetko manuálne, čo sa týka klasického ovládania ventilácie a prístupu k kamerám, zamykaniu, trojuholník a tak ďalej. Toto chválim. Kodiak RS poznáte podľa imitácie karbonu, na palubnej doske pred spolujazdcom a tiež na lištách takto na dverách. Krásne čalunené sú aj dvere na boku, madla držia dobre, kvalitne. To sme testovali už pri Sportline. No a absolútnou topkou, čerešničkou na torte vo verzii RS sú pre mňa sedačky, nádherne spracované, nádherne vytvarované. Ako vidíte, podľa perforovania kože sú nielen vyhrievané, ale môžu byť aj vetrané. Celkovo komfort posádky je maximálne postarané, pretože okrem vyhrievania a ventilovania sedačiek máte vyhrievaný volant, je tu vyhrievané čelné sklo. Pokiaľ dobre vidím, je tam fólia, nie sú tam drôtiky, čiže to chválim. Ľuďom s dioptrickými okuliármi sa bude cez to dobre pozerať. No a naše auto je vybavené ešte panoramatickou strechou pre väčší zážitok z jazdy na dlhších trasách. Neviem, čo by som viac k tomu povedal. Mne interiér Kodiaku maximálne vyhovuje a v tejto RS-ovej verzii vyzerá naozaj luxusne. Na náš cyklistický výlet do Chorvátska sme si požičali dva bicykle od slovenského výrobcu CTM. Sú to aktuálne novinky, už dôverne známy gravel bike Koyuk a horský elektrobicykel Wire Pro. Koyuk už z mojich videí poznáte, z výšlapu na Grossglockner. Mne sa tento bike strašne páči v prvom rade svojím dizajnom, pretože perfektne vyzerá, má špičkovo zvládnutú geometriu. Konečne mám k dispozícii aj veľkosť, ktorá mi maximálne sedí, teda je to o číslo menší bicykel, ako som mal vtedy na Grossglockneri. Máme aj novú farbičku, v bielom laku vyzerá tiež veľmi dobre, predtým som mal zelenú Racing Green, takú typickú britskú, ale aj táto biela je fantastická, len na nej asi bude viac vidieť špinu. Gravel bike je absolútna novinka, je to aktuálny modný trend, mnohí ľudia ho využívajú hlavne na hltanie dlhých kilometrov po rôznych povrchoch. Tam je veľmi dôležitá hlavne presnosť stopy, presnosť ovládania, nielen ako pri aute, aj na bicykli. Preto je dôležité, aké kolesa na to použijete. No, CTM-ko vybralo kolesa Novatec 30 a plášte od firmy VTB. Plášte od firmy VTB využíva na väčšine bicyklov, čo som si tak všimol. Koyuk je vyskladaný z výborných komponentov, ľahučkých. Tak ako ho vidíte, váži len 10,1 kg. Rám je z hliníka, predná vidla z karbónu, vpredu máme 40 zubovú pílu a kľúky od firmy GRX. Celkovo pohon je jednoduchý, ale veľmi efektívny od firmy Shimano. Je to sada GRX, vyvinutá presne pre gravel bajky. To znamená, že vzadu máme 11 rýchlosti, 11 ozubených koliečok s príjemným rozsahom od 11 do 42T. To označenie 1,42T znamená počet zubov na koliečkách, ako som sa dozvedel. A ja sa učím za jazdy o bajkoch, aby som vedel aspoň šťastí rozprávať ako auta. Máme tu kotúčové brzdy s chladením, dokonca na tejto strane sú veľmi ostré, dá sa na ne spoľahnúť.
Čo mne na tomto bicykli sedelo fantasticky už pri šlapaní na Grossglockner, ale aj tu v kopcoch, kde Chorvátsko má dosť kopcov a poriadne strmých, tak sú to práve tie prevody. Hoci vpredu je len jedno ozubené kolo, tých 11 prevodov vzadu je dostatočných na to, aby ste zvládli, alebo teda aj ľudia s mojou kondíciou, takéto strmé kopce, aj úplne najstrmšie kopce. A veľmi príjemné aj sedadlo od firmy Physic, hovorí si Terra Argo, komfortné, príjemné na dlhé cestovanie. Pozrite sa, ľahučké, obratné, výborný bicykel. Tak ako ho vidíte, stojí, myslím, že 1600 eur, 1599. Horský elektrobicykel Wire Pro na jazdu po teréne, na lietačky po lesoch, šotolinkách. Je ako motocykel v porovnaní s kojukom výrazne mohutnejší, väčší a ťažší kvôli batérii a elektromotoru. Aj tento konkrétny kus je väčší, než by som potreboval. Toto je L-ko, mne by sadlo M-ko. Motor má výkon 250 W, krútiaci moment 90 Nm a batéria od firmy Samsung disponuje kapacitou 630 Wh. Nabije sa do nejakých 6 hodín a vďaka nej elektromotor vám dokáže asistovať na trase dlhej 50 až 120 km v závislosti od náročnosti terénu. Výborný je tu palubný počítač, ktorý vám poskytuje všetky informácie o dojazde, prejdených kilometroch aj o stupni asistencie. Toto je zvládnuté výborne. Čo sa týka samotného dojazdu, tak my sme počas uplynulých dvoch dní tu najazdili nejakých pár desiatok kilometrov, neminuli sme ani 50% kapacity batérie a naozaj tá šťava z batérie ubúda veľmi príjemne pomaly, čiže ten bicykel sa zdá byť veľmi efektívny, ale na také zodpovedné hodnotenie s ním treba najazdiť podstatne viac a preto s týmto bajkom sa ešte chvíľu budem zoznamovať a prostredníctvom storiek na Instagram alebo na Facebooku vám potom sprostredkujem svoje dojmy. Vpredu máme tiež len jeden prevod, jednu rýchlosť, jedno ozubené koleso, ale vzadu máme 11 rýchlosnú kazetu s rozsahom 11 až 51 T, čiže trochu väčším. Tým, že ten bajk je ťažký, mohutný, už samozrejmosťou je odprúžená predná vidla od firmy RockShox a tiež štvorpiestíkové kotúčové brzdy. Keď sa začnete valiť dole kopcom, aby vás ten bajk aj ubrzdil, aby ste sa s tým niekde nevybúrali. Príjemnou fičúrkou je teleskopické sedlo, ktoré sa nastavuje veľmi jednoducho, veľmi rýchlo. Toto je výborné. Jediná vec mi na tomto bajku vadí, že asistenciu elektromotora si musíte vždy zapínať, keď s bajkom stojíte, nemôžete ani šlapať na pedále. Častokrát sa nám stalo, že sme na to zabudli, vysadli sme na bajk, tieto obrovské kolesá, tá váha, to všetko má šialený odpor, človek sa hneď zapotí, hovorím, že prečo to nejde, aktivujem to za jazdy, no za jazdy sa to aktivovať nedá, vždy musíte zastaviť, zapnúť a až potom sa pohnúť. Na výber máte 5 stupňov intenzity asistencie elektromotora a potom tam je ešte 6. boost, ktorý dá do smutku všetkých, ktorí v tej chvíli s vami bicyklujú. Nie všetko je ale na Kodiaku RS ideálne. Ak mi niečo zásadne vadí, tak to je umelý zvuk dorábaný reprákom, ktorý je síce priamo napojený na výfuk, na výfukové potrubie, čiže nie je tam oneskorenie, reaguje to krásne, to dýcha s plynom, krásne to funguje s plynom, ale je to taký zvláštny umelý bublavý zvuk. Akože štvorvalcu chcete dopriať zvuk 8-valca, má v podstate dve hlukové intenzity, slabšiu a silnejšiu, slabšia v režime normál. Silnejšia v režime šport.
keď chytíte náladu, že si chcete trošku zabúblať, trošku užiť si zvuku, je to fajn urobiť si radosť, ale po dlhej ceste už je to únavné, človek je taký ohúčaný, obublaný z toho a vtedy je veľmi príjemné, že to môžete aj vypnúť, čiže je to vypínateľné v režime individuál, viete ten zvuk odstaviť a to je fajn, ale zase aj keď v tom individuáli a máte ten zvuk vypnutý a zaradíte režim sport na prevodovke, tak automaticky vám tam ten športový zvuk zapne. Je tam nejaký reprák, hrniec, ktorý vyrába ten zvuk smerom von, teda z toho zvuku majú aj niečo okolo idúci, aj zvonka, čiže plynie ten zvuk zo zadnej časti, možno o to horšie potom pre pasažérov sediacich vzadu a pre deti, ale no, nepôsobí to úplne prirodzene, poznáme to z naftovej verzie, má to aj benzínová verzia, v každom prípade ocením, že sa to dá aspoň vypnúť a že môžete mať v aute ticho, pretože aj benzínový dvojliter, jedna z jeho predností je, že je tichučký, hladučký, krásny, kultivovaný chod má a hoci jazdíme športové verzie na veľkých kolesách, tak aj tá jazda po diaľnici vie byť príjemne tichá, kultivovaná. Keby som si dnes vyberal svoje rodinné alebo služobné auto z ponuky automobilky Škoda, určite by som zvolil Kodiaq, pretože z tých väčších aut, ako je Kodiaq, Superb, Octavia alebo Karoq, prípadne Enyaq, aj čisto elektrické auto, tak stále má to najviac ťaha ku Kodiaqu, ktorý sa mi najviac páči dizajnovo, priestorovo, tým ako je riešený, SUVčko vám dáva viac slobody aj pri tých voľnočasových aktivitách, tým, že tam je vyšší podvozok, štvorkolka, no a úplne najviac je verzia RS, ktorá má výkon, má dynamiku, krásne vyzerá, má veľmi pekný interiér, vôbec sa nedivím, že mnoho ľudí sa rozhoduje práve pre verziu RS, pokiaľ si to môžu dopriať, pokiaľ im to zamestnávateľ alebo vlastná peňaženka dovolí. Povedzme si úprimne, RS nie je lacná záležitosť, začína nad sumou 50 tisíc, myslím, že od 52 tisíc, dokonca je o 9 tisíc eur drahší než Tarraco FR, ale v štandarde máte LED matrixové svetla, máte adaptívne tlmiče, čiže nejaká výbava navyše tam je, ale zase nie až o toľko, aby to auto bolo o 9000 eur drahšie. No. Takže Škodovka to nacenila veľmi odvážne, ambiciózne, ale zrejme sa im to vyplatí.